piatok bude zamračené oblačné počasie. Miestami sa vyskytnú dažďové aj snehové prehánky. Najvyššia denná teplota vystúpi na 3 stupne Celzia, v noci sa ochladí na minus 1 stupeň Celzia. Fúkať bude severný vietor s maximálnou rýchlosťou do 6,5 metra za sekundu. V sobotu sa mierne ochladí a bude polooblačné až oblačné počasie so snehovými prehánkami. Najvyššia denná teplota vystúpi na 2 stupne Celzia, v noci sa ochladí na minus 2 stupne Celzia. Fúkať bude severovýchodný vietor s maximálnou rýchlosťou do 5 metrov za sekundu. V nedeľu pribudne oblačnosť a prinesie nám to zamračené oblačné počasie so snežením. Najvyššia denná teplota vystúpi na 2 stupne Celzia, v noci sa ochladí na minus 3 stupne Celzia. Fúkať bude silný severný vietor s maximálnou rýchlosťou do 10 metrov za sekundu.